Šulekovskí záhradkári sa majú čím popíšiť. I napriek nepriazni počasia sa celý rok starali o plodiny a ich snaha priniesla svoje ovocie, ale i zeleninu. A to do telocvične základnej školy Vilka Šuleka. Na našej výstave je 21 vystavovateľov, neviem presne, okolo 200 exponátov a 30 exponátov detí našej základnej školy. A tu už naozaj sa sklbuje aj staré odvetvia s mladým odvetvím, pretože už okrem klasických zemiakov, červenej repy a podobných, už tu máme aj také moderné ovocia, ako je ananásovník, ako je tu citronovník, to bola kedy nebývalo. A okrem toho aj tzv. Jahodovník. Ak si myslíte, že z jahodovníka budete mať klasické jahody, pán Uhrák nás vyvádza z omylu. Nie, to sú není jahody, to je medzi citrónom, pomarančom jahoda. Chutom. A je to jemné, kyslo-sladké. Dozviera to na žlto. Do takejto dĺžky narastla taká cvikla? Zalievať. Lebo jak bolo sucho, tak bolo treba tento rok zalievať. A poctivo. Sa mi konečne tento rok podarilo dopestovať toľkoto druhov fazuli. Lebo je dosť problematická. I keď bolo sucho, cez to všetko narastla veľmi pekne. Lieskové orechy mám. Toto je odroda rímsky a to je webová. Skalná ruža dokáže pomôcť telu. Niektorí možno ešte nepočuli aj o tropickom ovocí hurmikaki. Má to oranžové plody, chutné. Chuť má medzi marhula s melónom spojená. Ona dozrieva koncom októbra, novembri. Najlepšie je po prvých mrazoch. Ale aj taký čaj s citrónom a dobrým medom vie človeka povzbudiť, napríklad pri nádche. V tomto obvode máme 200 včelárov a máme 2200 včelstiev. Posledné dva roky boli veľmi kvalitné na výnos medu. Tento med väčšinou my predávame ho formou predaj z dvora. Tradičná jesenná výstava sa skončila, avšak najbližšie vás v Šulekove čakajú aj ďalšie podujatia, napríklad športové spájanie brehov váhu a šulekovské hody koncom októbra.